Sedíme tu v Škodovke s pánom inžinierom Sklenážom, konateľom Škody Auto Slovensko. A mohli by ste nám povedať, čo všetko si Škoda prichystala pre návštevníkov Bratislavského autosalónu? Tak v prvej rade je to naša najnovejšia novinka a to je Škoda Octavia kombi 3. generácie. To znamená to najnovejšie, čo v budúcich dňoch a týždňoch môžeme ponúknuť pre našich zákazníkov. To si myslím, že z tej produktovej palety to najnovšie. A potom samozrejme snažili sme sa pre návštevníkov autosalónu na našom stánku pripraviť a mixovať z našej aktuálnej modelovej palety asi to najkrajšie, najzaujímavejšie v takých rôznych kombináciách, aby tie modely boli naozaj atraktívne. No a samozrejme vedľa tých aut ponúkame aj doprovodný alebo sprievodný program a to je autogramiáda s našimi hokejovými reprezentantmi. Autogramiáda s pani Veronikou Velez Zuzulovou. A tá sa bude konať kedy? Autogramiáda s našou hokejovou reprezentáciou sa bude konať v piatok. Autogramiáda s úspešnou lyžiarskou reprezentantkou sa bude konať v sobotu. V týchto dňoch Škoda Auto Slovensko oslavila krásne výročie, 20. a dosiahli ste veľmi vysoký úspech z predajnosti automobilov. Koľko to bolo predaných aut? Tak je to až neuveriteľné číslo za tých 20 rokov. Obidve značky Škoda a Seat, to znamená značky, ktoré Škoda Auto Slovensko zastupovala, predali až 750 tisíc automobilov, z toho bolo asi 43 630 vozidiel značky Seat. Je to naozaj na prvý pohľad neuveriteľné číslo, o to viac nás to teší. A ktoré z modelov Škody Auto Slovensko je pre vás takou srdcovou záležitosťou, že v podstate vám nejak tak sadlo? Takže sú to pre mňa dva modely, ktoré sú pre mňa srdcovou záležitosťou. Jednak je to Octavia, kde som už mal možnosť spolupracovať na tom projektu už od prvej generácie. Takže to bolo také auto, kde ono rástlo, ja som nejakým spôsobom rástol a doprevádzal ho a mám ho veľmi, veľmi rád a najradšej na ňom jazdím. A druhý taký model, ktorý je druhou srdcovou záležitosťou, je model Yeti, ktorý je strašne, strašne šikovný, či už do mesta, alebo v teréne. A on tak na prvý pohľad ani možná nevyzerá, a keď si do neho človek sadne, tak je to až neuveriteľné auto. A ponúkate momentálne na autosalóne aj nejaké bonusy pre návštevníkov? Pre návštevníkov priamo nie, to znamená nie niečo, čo by sme ponúkali priamo na stánku Škody, ale samozrejme ponúkame takzvaný autosalónový bonus, ktorý v rámci je po celú dobu konania autosalónu ako povedzme dodatočná akcia k aktuálnym akciám, ktoré my ponúkame. Ďakujem pekne.